a 2. Výborne. Teraz, tú metu som donesol na to, aby si vyskúšala, že ramena sú stále otočené na zrkadlo, hej, ale stále točíš boky, bám, bám, bám. S metlou jsem ještě netancovala. No tak samba je z tých latinsko-amerických tancov najťažší, čo sa týka pohybu. Na druhej strane nemusíme mať problém taký s výrazom, pretože samba je taký veselý tanec, čiže stačí, keď sa tam budeme tešiť, vytešovať sa, jašiť. Aby z nás bylo vidět sluníčko, jo? Áno, brazílske. Brazilské sluníčko. Jašiť sa budeme, usmievať, čiže s tým výrazom tam není problém, akurát troška ten pohyb do toho dostať, no, ten brazílsky. A raz, 2, ideš plecia, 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 dobre? Já si jenom podprsenku. Na karnevále nemajú žiadne podprsenky. No. A ty budeš mať iba také hviezdičky. No, určitě. Být sexy je velká dřina, to je makačka. Takže Maťo mě učil být sexy, dělat sexy pohyby. 3. Já jsem dostala od Maťa nařízeno, že doma musím začít dělat striptease. A robila si? Trénovala si? Ne. Tak to je chyba. Celý ostých musíš dať preč, hej? Samba. Ale já jsem ale strašně hamblivá, no. V tej sambe to bude viac iba o tebe. Jakože ty tam jsi Ja som úplne mimo, zbytečný úplně. Ja som tam úplne mimo, ty tam budeš podstatná. Aha, a dobře, a já budu mít k tobě jaký vztah během samby? Úplne voľný. Jakože ti někde drapnu na ulici, jo? Jasné, predstav si, že sa budeme zabávať na karnevále spolu. Prostě jenom tancujeme. Len tancujeme. Raz, 2, 3, 4. Strašné. To sa musí všetko triasť, zadok, prsia, všetko. To bude fakt dosť pestré, tá samba, ale naozaj bude to také fresh, by som povedal. Aj tu posledný tanec a pár dnešného večera. Iveta Bartošová a Matej Chren. Dámy a páni, samba. Black machine, it's just machine. Iveta Bartošová a Matej Chren. To je pár s číslom 9982. A to bola posledná samba dnešného večera. Opäť sa nám to vytvoril rad floristov na parkete. Poslednú sambu 5. kola otancovali Iveta Bartošová a Matej Chren.
Pozor na oči, to sú také 3D kvety. Tak ja že budem ti držať mikrofón. No, gratulujeme k ďalšiemu dobre odtancovanému. Mňa teraz zaujíma, čo robí Artur, lebo vždy, keď odtancoval Vinco Lukáč, on prišiel a bolo evidentné, že mu fandí. Ano, fandí. A keďže Vinco, ahoj. Vinco nesúťaží od minulého týždňa. Má teraz Artur nejakého iný idol v tejto súťaži, ktorý podporuje? Já věřím, že ano. Ale nevím, jaký. Že by napríklad mamu? Kde Já sedí nevím, Artur? možno. Tam sedí. Artur, komu fandíš? Už odjel? Máme, kričí. Počujeme, že máme. On už odjel domů do Prahy. Dobre, tak ho pozdravujeme. Musí do školy ráno. Tak šťastnú cestu, Artur. Ale on by najisto tak kričal máme. Já jsem ani nestihla dát pusinku. Hneď sa spojíte, ale teda najskôr sa spojíme s porotou, lebo to prislúcha. Nech sa páči. Ja som dneska ráno pozeral film, v ktorom sa prvýkrát objavila samba. V roku 1930 ten film sa volá Carioca. A samba bola, kedy naozaj presne takto vyzerala. Ona až potom neskôr, koľko je hodín, s prostitútkou idnela, áno? Až potom bola taká plná vášňa a erotiky. Bola to takáto chutná sambička. Ja som rád, že Iveta sa držala toho, čo jej je vlastné, že nerobí zo seba avokádo. Keď je raz ona moravská hruška, tak je moravská hruška. Nebola to samba fatál, ale Ivetina sambička. Děkujem. Ja musím pozitívne hodnotiť, že máte z týždňa na týždeň krajšie nohy. Teda nemyslím tak, ale ako s nimi krajšie pracujete. Děkuji. Ale aj. Aj, áno. Ale mne ešte stále chýba pohyb v tele. Tie perá to trošku zakryli. Ale keby nebolo tých pier, tak v tom tele sa nehýbalo dostatočne. Myslíš? Ako Mixer? Mixer, no. Dobre. Mixer, áno. Já z boky. Zo začiatku som vás mala zaradenú, že vám lepšie sedia štandardné. Ale musím teraz povedať, že z kola na kolo ste získali veľa v latine, sa naučili. Myslím, že pre vás táto súťaž priniesla veľa práve v tomto, že ste dosiahli v tej latine ozaj výrazný pokrok. Děkuji. Janko? Neviem, čo ja som povedal, či ešte som niekde... Mne sa to zase tak nejak akože... Aj by som povedal, že akože... Aj že... Čo ja viem, že akože aj... Akože aj hej, tak nejak akože by som povedal, že aj celkom hej. Veľmi pekne ďakujeme za obsiahlu vyčerpávajúcu odpoveď. Takže akože aj hej. Držím palce na známky, nebolo to úplne jasné. Iveta Bartošová, Matej Chrén. Snáď to zvládneš s tými kvetmi, Ivetka. Tak kým sa s celým kvetinárstvom presunú do zákulisia, tak môžeme sledovať opäť spomalené zábery na našich aj vašich obrazovkách u vás doma. Ja len pripomínam, že SMS-ky dnes treba posielať všetkým pánom. Dnes bohužiaľ tiež niekto vypadne, aby to nebola Iveta s Matejom. O to sa môžete postarať aj vy, ak im pošlete prázdnu SMS-ku na štvorčíslie 9982. To, na čo tancovali, sa volá Jazz Machine od Black Machine a spievali všetky naše hviezdy All Stars. No a už sú všetci v zákulisí, tak prepájame. Veľký potlesk od všetkých kolegov. Veľký krik. Ivetka. Bože, vyzeráme jak z nejaké prípravy na videoklip Boy George. Už všetci pomaly. Ladíme veľmi pekne. No, bola si sexy. Bolo to ťažké? Velmi. To je taková dřina. Ja si myslím, že byť sexy je stav mysle. Ty si sa podľa mňa na tom parkete cítila sexy, nie? Ano, trošku, ano. No teda vyzeralo, Trošku že sa mi to dosť. povedlo. Vyzeralo to, že Bola dosť. dosť. Na začiatku som cítil, že bola úplne sexy, fakt. To bolo aj vidieť. No tak čo vám to tam dole porozprávala tá porota? Já jsem paní Drexler moc nerozuměla. Že inak, abych řekla to sa pravdu. ťažko prekladá do češtiny. Napríklad veľmi ľahko je pre českých spoluobčanov zrozumiteľné slovo ako nádherné, úžasné, veľkolepé, exkluzívne. To rozumieš, nie? Ano, to rozumím. Těmto slovom rozumím. No ale čo to je práca bokov na šlapy? Veď to podľa mňa také slova ani neexistujú vo vašom jazyku. Ne. No. Je to takže
Ja si myslím, že je teraz čas zavolať jednu mamu. Áno, moju mamičku chcem zavolať. A je tu nejaká mama ešte? Mamička. Dobrý večer. Poďte k nám. Poďte sem. My vám všetci chceme teda pochváliť, že ste nám dodali do Let's Dance takéhoto nádherného chlapa. Ja si myslím, že je Ivetka najviac. A strašne hodného a zlatého. Ja chcem tiež mamine poďakovať za to, jaký som a za všetko, čo pre mňa spravila v živote. Nemala to vždycky so mnou ľahké. Ale za to, že ma vychovala takého, akého som, tak ju hrozne ľúbim a nikdy to nezabudnem. To je pre mňa všetko, mama. Máte pre mňa perla väčšia, ako keď dostala Pečka tie perly. Áno. A vy ste dojatá? No, tak trocha. Ja vás veľmi obdivujem. Všetko najlepšie teda mám a ku dňu Matiek. A aj my dve sme však mamičky. Áno. Moja mamina je taký pláčko, jak tuto Ivetka, takže oni sa rozumejú. Ale ja sa tiež kľudne, pokiaľ... Strážime si tie slzy, strážime. Prečo? Pustíme len, keď chceme. Teraz nepustíme. No ja som chcela vlastne povedať, že teda my dve sme tiež mami. Ja som teda dneska dostala jednu ružičku a nejaké bombóny. A Ivetka, tebe niekto stihol? Ja som dostala sem hroznové víno od Petra Modrovského. Ale ja myslím z tých malých chlapov, ktorých máme a ktorých... Tak ja som dostala obrovskú kupu kvietin a... Áno, tak ja mám pre teba jedno malé prekvapenie. Aha. Raz, dva, tri, Artur, jedeš! Ja som si to myslela. To bolo také malé prekvapenie. Kde máme ten mikrofón? Malé prekvapenie, aby ty si myslela, že teda odišiel, on vlastne neodišiel, mama, zostaňte ešte tu. No a aj David tu dneska bol a povedal pekné slova, tak Artur, čo teda sa hovorí takej super máme, ktorá je taká krásna, tak nádherne tancuje. Ja som si vždy myslela, že samba a mama nejdu spolu, ale teda ty si bola najsexy dneska sambová mama na parkete. Je tak? No, tak já bych chtěl říct, že mamče byla asi zatím nejlepší, co jsem tady viděl, co ty se týče ty samby. Ty jsi perfektní. A chci říct, že mamče je nejlepší mamče, jako jsem si mohl přát. Ale že hej. No a toto mne úplne napríklad stačí, ja nepotrebujem žiadne brazilské telenové. Aj tebe stačí. Myslím, že aj mama sa tu rozplače. A tak si tu vytvoríme také malé súzavé údolie. Artur, ty si nám teraz veľmi pomohol, hlavne našemu make-upu. Zuzka, nervy. Ale ja som trošku taká, akože... No keď mali chlapci ďakujú mamám, tak to je na mňa najviac. Ty počuj, ešte sme zabudli na tú porotu, oni tam stále sedia. Tak si prosíme, pány porodce. Beďo, ale ja ťa milujem. Ja tebe taky. Zuzi, ale to nevadí nič na tom, že my sme teraz za to, že ste nás ignorovali, urazení sme 4 kabele šrotu. Ano. Tak takto. Keby veľa vážená porota veľmi krásnym a elegantným, ušľachtilým spôsobom povýšila úroveň tejto relácie tým, že pravou rukou jemným pohybom zápestia, takmer až takým pingpongovým. Prečo ľavou? My to všetko ľavou robíme, dobre? Tak ľavou zadnou zdvihla tie tabulky so známkami. Myslím si, že všetci by sme sa posunuli ďalej. Deti, čo je to tam za hviezdičku? Čo je to tam za púpavienku, princeznu? To je na Zuzka. Dáme známku. A ja Zuzi, ja som nesúťažila. Zuzi, dávam 8. Wow! Pani Drexler. Najprv preklad. Ja to chcem povedať, pretože tam hore sa nerozumelo, čo je to zvýšená frekvencia zadných častí. Musí to Ivetke preložiť po slovensky. Ale už nie mixer, Ivetka, prosím. Víc kroutit prdelí. Jasne, rozumiem. Ale pani D, sú tu deti. Pani Hubová. 7. Janko. Každý tu niečo povedal, ja tiež musím. Predtým, jak dám známku, mama moja, tam na východ ľúbim ťa a dávam 7. Takže, dohromady 30 bodov. To je veľmi slušné. Šťastná? Veľmi. Artur, no ale teraz poď ty do mojej role. Málo však. No, tak mne to stačí. Ja myslím, že to je akorát. Áno, je to v poriadku. Pozrieme sa teda, ako ste v tej tabulke, na akom mieste ste sa momentálne umiestnili. Asi tušíme. Takže? Prosíme tabulku. Tak sú všetci robia za mňa. Iveta a Matej na 3. mieste. Takže krásne 3. miesto. Ja si myslím, že sa oplatilo čakať až do konca relácie na to, aby ste nám predvedli túto nádhernú sambu. Pico,
Tak já už len v stručnosti, že... Počkej ještě chviličku, já bych chtěl všechny diváky pozvat na rádio, které o malou chvíločku půjde a je to strašně hezký seriálek. Okrem doktora Cvacha a doktora Žehořa uvidíte i tohle rádio. Takže želám hezký večer a děkujeme a všem mámám i Zuzaně Fialovej. Želáme všechno nejlepší k tomuto krásnému svátku. Hele Artur, to je tvé rádio. Je to dál. Tak já v krátkosti, naviac mi zostáva čas. 10 000 eur čaká jedného z vás hlasujúcich divákov prázdnymi SMS-kami na štvorčíslie vášho najobľúbenejšieho páru. Dnes večer jeden odíde, keď hlasovanie zastavíme a tu je pre zmetok dnešného večera rekapitulácia. Let's Dance 3. 5. kolo tanečnej exhibície je za nami. O vaše hlasy sa uchádzajú Fedor Flašík a Silvia Kadnárová 9984. Zora Coborová a Erik Ňariaš 9987. Petra Polnišová a Tomáš Surovec 9983. Juraj Mokrý a Katarína Štumfová 9989. Adela Banášová a Peter Modrovský 9981. Filip Túma a Ivana Surovcová 9988. Iveta Bartošová a Matej Chren 9982. Keď sa vrátili všetky páry, je tu aj Zuzana Fialová. Ahoj, vítaj. Ahoj, rada ťa opäť vidím. Prosím ťa pekne, tam hore to je ako moderovať križovatku Bajkalská hraničná, nikto nepočúva. Ale evidentne tam vieš odregulovčikovať celú tú situáciu. No, dotancovaná je, takže ja len tie pravidlá súkam zase z rukáva, niekto vypadne dnes večer, pochopiteľne. Bohužiaľ, ako každý večer, ale to teda neznamená, že sa ešte chvíľočku nemôže hlasovať za toho, koho chcete vidieť aj v nasledujúcom kole. Počas sledovania ďalšej časti seriálu Rádio, tak môžete urobiť až ale keď rádio sa nedá pozerať, rádio sa má počúvať, nie? Na markíze sa všetko dá. Vidíme Takže, sa... v horúčke nedeľnejšej noci. Presne tak.